Vitajte v Mestskej knižnici v Novom Jičíne. Na prvom poschodí sa nachádza oddelenie pre dospelých. Miesto pre skvelý výber kníh, či už máte radi beletriu, literatúru faktu alebo časopisy. Ponúkame prístup na internet alebo vyhľadanie titulov v elektronickom katalógu. Taktiež sa tu konajú rôzne prednášky, besedy a výstavy. Na druhom poschodí nájdete oddelenie pre deti a mládež. Toto je priestor plný zábavných kníh pre deti a dospievajúcich. Od dobrodružných príbehov až po vzdelávacie knihy. Organizujú sa tu rôzne besedy a knihovnícke akcie. Je to príjemné miesto, kde môžu mladí čitatelia objavovať a rozširovať svoje vedomosti. T-Club je priateľský priestor pre dospievajúcich, kde môžu zdieľať nápady, zúčastňovať sa zábavných aktivít alebo si prečítať dobrý komiks. Či už máte radi hry, alebo sa len tak zabaviť s priateľmi, T-Club má pre každého niečo. Tešíme sa na vašu návštevu. Zdravím, hľadáte miesto, kde sa vaše voľné chvíle stanú zážitkom? Centrum voľného času Nový Jičín ponúka viac než len zábavu. Je to priestor pre rozvoj vášho talentu a záľub. Pre milovníkov umenia máme pripravené výtvarné dielne, kde sa naučíte maľovať, modelovať z hliny alebo tvoriť z recyklovaných materiálov. Alebo skúste svoje šťastie v našich hudobných kurzoch, hra na gitaru, klavír alebo spev. Všetko pod vedením skúsených lektorov. A radi sa hýbete? Pridajte sa k nám na tanečné kurzy od hip-hopu až po spoločenské tance. Alebo si vyberte z našej širokej ponuky športov. Futbal, gymnastika, volejbal či bojové umenia. Naše aktivity pokračujú aj mimo našej budovy. Poďte s nami na letné a zimné tábory, plné dobrodružstiev, hier v prírode a nových priateľstiev. Či už ide o prežitie v prírode, turistiku alebo športové tábory. U nás zažijete nezabudnutelné zážitky. Pre rodiny pravidelne organizujeme športové dni a komunitné podujatia, kde si môžete zahrať rôzne hry, zúčastniť sa súťaží a stráviť časť s vašimi blízkymi. Naši lektori sú odborníci vo svojom odbore a vždy pripravení pomôcť vám rozvíjať vaše schopnosti. Čiže ide o kreatívne činnosti, šport alebo technológie. Ak vás zaujímajú technológie, v našich kurzoch programovania a robotiky sa naučíte základy IT sveta a tvorbu vlastných projektov. Spoznajte budúcnosť už dnes. Pridaj sa k nám a zažij, ako môže byť tvoj voľný čas plný radosti a objavovania. Centrum voľného času Nový Jičín, miesto, kde sa všetko začína. Vítajte v hoteli Abácie, ktorým vás teraz prevediem. Ako prvé, na čo narazíte pri vchode do hotela, je recepcia, kde sa vybavujú rezervácie pre najmä miestnosti a iné. Vchádzame do štvorlôžkového apartmánu, ktorý zahŕňa vlastnú kúpeľňu, kde sa nachádza práčka so sušičkou, vlastnú kuchyňu, kde si môžete kedykoľvek niečo chutné uvariť. Jednu izbu s manželskou posteľou a dve oddelené postele v ďalšej izbe.
prichádzame do wellnessu. Je tam možnosť vyskúšať si hydromasážny whirlpool, tepidárium, parnú soľnú lázeň, Napol chodník alebo niektorú z našich saun, teda fínskej, vario alebo infrasauny. Je tu aj možnosť rezervovania si private wellnessu, čo môže byť buď pre dvojicu alebo skupinku ľudí. Nachádzame sa pred budovou Mestského úradu v Novom Mičíne, kde sa nachádza odbor dopravy. Ja vás teraz prevediem Mestským úradom a ukážem vám, kde sa nachádza miestnosť odboru dopravy. Ako ste si mohli všimnúť, odbor dopravy sa nachádza na 2. poschodí. Po príchode k dverám otvoríme dvere a nachádzame sa v miestnosti, kde pracujú zamestnanci odboru dopravy. Zaujíma ťa, ako sa veci hýbu? Študuj odbor dopravy a buď súčasťou tímu, ktorý riadi tok tovarov a ľudí po celom svete. Moderné technológie, atraktívne príležitosti a dynamická kariéra čakajú práve na teba. Rozbehnime tvoju budúcnosť. Dobrý deň, sme pred obchodným centrom Javor, kde sa nachádza MFP papierníctvo, obchod so širokým sortimentom. U nás nájdete všetko od školských potrieb, ako pastelky, fixky, zvýrazňovače, pera a mnoho ďalších. Taktiež u nás nájdete rôzne typy zošitov. Okrem toho vám ponúkame zakladače, obálky, detské maľovánky, darčekové sady pre otcov, matky aj iných, na ktorých vám záleží. Dokonca u nás nájdete aj narodeninovú výzdobu, ktorá spestrí každú oslavu. Ponúkame veľké množstvo sezónnych dekorácií, ktoré sú krásnym doplnkom do každého bytu. Okrem potrieb do školy a práce ponúkame aj mäkkých plišákov a tajomné Pokémon karty. Dobrý deň, s radosťou vás pozývame k nám do Mestskej knižnice v Novom Mičíne na našu akciu Spoznať mesto inak. V priestoroch pred knižnicou budú stať 2 stany, kde si návštevníci budú môcť vymeniť medzi sebou hrnčeky a knihy. Naopak, v priestoroch za knižnicou budú divadelné predstavenia a prednášky, alebo čítanie kníh pre deti. Tak, a toto je všetko o našej akcii. Už sa tešíme na vás.